Takže prvá súťažiaca dnešného dňa na trati má pozapájané polospojky, berie hadice, ktoré roztiahne cca na dĺžku 40 metrov, to znamená, že dĺžku jednej hadice menej, ako majú muži. Takže hadice máme na svojom mieste a presúva sa na disciplínu číslo 2, ktorou je zvíjanie hadíc. Takisto ako muži zvíjať dve hadice, každú osobitne. Tak, to je. Dobrá, vítám vážení. Pojď se hrať. Dělej. Tak. Teď nám vejde, on je široký. Ještě kousek. Pojď. Perfektní. Tak, dobré, pojď. A dělej, zrychli ten krok. Záber! Aby som mal rozdielov medzi mužov a žien, tie rozdiely, ktoré súťažiaci musia absolvovať na trati okrem prvej disciplíny, kde ženy rozprávajú hadice o množstvu 40 metrov, ženy majú písatý prístroj ľahší ako muži, takže Saturn S5. Ještě se ohní, jdeme na kolena asi. Nádobu a platený vzduch. Objemom 5 litrov. Pojď, tahej! Objemom 5 litrov, je tam rozdiel aj vo váhe. Dělej! Pojď, záber! Máš silu! Pojď a tahej, pojď! Pojď, dělej, Perfektní, Ani, perfektní. Ještě pojď! Dobre, pojď! Absolvuje, musí dotiahnuť len za kužel. Muži musia okolo tohto kužela figurínou huby zaťahať až za ďalšiu čiaru. Takže to je ďalší rozdiel v tejto disciplíne. Zrychli to! Máme na Hasebece, kde môžu 26 krát. Pojď! 15 krát hore. Dobre. Ďalšou disciplínou zase upravenou pre kategóriu žien je pneumatiky, kde ženy majú pneumatiky. Pojď a rozběhni to, pojď! Musia prevrátiť třikrát cez hranu. Dlouhý krok. Presúvajú sa na ďalšiu disciplínu, ktorou je prenášanie kanistrov s vodou. Pojď a rozběhni to! V každom kanistri. Ženy majú po 10 litrov, to znamená polovičnú váhu. Poprosím divákov, aby nám išli troška bokom, pretože súťažiaca pôjde tadeto na bariéru, bude vyskakovať. Nebude. Teda na bariéru odíde, tak, to je ďalšia zmena. Jeď, A perfektní. prichádza na poslednú disciplínu, ktorou je rozvíjanie hadice. Jo. Pojď! Tak a prvú súťažiacu máme v cieli.